Letice Valtice. Prvá naša zástavka je na Kolodáde. Od Valtíc pôjdete smerom na juh. Parkovisko sa nachádza po ľavej strane. Od parkoviska je štrkovitý chodník až ku Kolodáde. Pred Kolodádou je trávnatý povrch. Kolodáda je verejne prístupná a bezplatná. Zámok Valtice. Pred zámkom sa nachádza parkovisko pre vozičkárov. Následne si tu môžete pozrieť Bilikovú záhradu, exteriér zámku a krásny park. Je tu aj bezbariérové WC, ktoré je ale ťažšie prístupné a je platené. Mandarnica zelená. Prehliadky a múzea sú v zámku bariérové. Čo si ale môžete pozrieť, je krásny park, ktorý sa nachádza za zámkom. Zámok Lednice. Po pravej strane sa nachádza parkovisko pre vozičkárov. Následne si tam môžete pozrieť bezplatne zámkovský park s minaretom, exteriér zámku a zámkovskú záhradu. Bezbariérové WC sa nachádza v zámkovskom hoteli. Od parkoviska k bráne je to len pár metrov. Potom zabočíte doľava a tu je vstup, kde sa predávajú lístky do prvej etapy na prehliadku. Následne idete ďalej k zámku. A už prichádzame k samotnému zámku. V celom objekte je štrkovitý povrch, ale dobre prejazdný. Tu je vstup do prvej etapy prehliadky. Oproti vstupu sa nachádza zámkovská záhrada, kde je veľa rozkvitnutých kvetov a aj fontána. Prehliadka zámku sa ide so sprievodcom. Prvá etapa je bezbariérová. Sú tam 2 schody, kde vám dajú lyžiny. Za vstupom od prehliadky, keď odbočíte doľava, je skleník. K predaju lístkov treba prekonať 4 schody, kde nie je žiadny nájazd. Následne do skleníka vstupujete týmito dverami, kde je bezbariérový vstup. V skleníku je veľmi príjemne, teplo a vlhko. Má rovinatý povrch so spevneným chodníkom. Po bokoch je prejazd po nerovných kachličkách. Od zámku po minaret je to približne 2 km, kde sa môžete prejsť po krásnom parku. Na začiatku je kaviareň, ktorá nemá bezbariérové WC.